Spookit Akadémia je online priestor, v ktorom nájdete viac ako 326 offline vzdelávacích aktivít, materiálov a testov nielen na rozvoj reči, ale aj pre komplexný rozvoj dieťaťa. Je určená hlavne pre deti od 0 do 6 rokov a vytvorila ju odborníčka s viac ako 9-ročnou praxou v práci s deťmi, zároveň mama, ktorá vie, čo v každodennom živote naozaj funguje. Všetky aktivity a materiály sú pripravené tak, aby ste ich mohli okamžite používať doma, jednoducho, bez stresu a bez nutnosti čokoľvek vymýšľať. V Spookit Akadémii nájdete stovky aktivít rozdelených presne podľa veku dieťaťa. Napríklad pre deti vo veku 5 až 6 rokov, vo veku 4 až 5 rokov, takisto 3 až 4 roky, ďalej 2 a 3. Momentálne pripravujeme aktivity pre deti od 1 do 2 rokov, stále ich teraz testujeme a natáčame, čo skoro budú zverejnené a takisto tu nájdete aj prvé aktivity pre bábätka od 0 do 1 roku. Všetky tieto aktivity testujeme a takisto používame každý deň s našou dcérou a takisto aj naďalej budeme používať. Poďme sa teda pozrieť na aktivity pre deti napríklad pre 5 a 6 rokov. Kliknem na zobraziť všetky aktivity a zobrazia sa mi aktivity pre deti 5-6 rokov, ktoré sú už rozdelené podľa schopností a podľa tých zručností, ktoré chcete rozvíjať. Napríklad rozvoj reči, sociálne zručnosti, ďalej sú tu rozvoj na logické myslenie, fantáziu a kreativitu, rozvoj jemnej motoriky, takisto aj rozvoj hrubej motoriky, je tu rozvoj písania, samozrejme grafomotorika, rozvoj počítania, rozlišovania, pomenovanie farieb a takisto aktivity na rozvoj pohybu. Môžem ísť takto si vyberať, alebo si môžem dať aj, že vyhľadať aktivitu a zobrazia sa mi tu všetky hry, ktoré sú v Spookit Akadémii, takisto aktivity a materiály a môžem ísť podľa veku, napríklad si zvolím 4. rok, vyberiem si aktivitu, napríklad môžem ísť buď grafomotoriku, hravé počítanie v PDF-kách, koordinačné omaľovánky, je tu kreslená abeceda, logické básničky, spomínané už novorodenecké aktivity, alebo rozvoj reči, rozvoj sociálnych zručností. Dajme si napríklad rozvoj počítania a už sa mi tu zobrazili hry pre deti 4-ročné na rozvoj počítania a môžem si ešte vybrať aj čas, ktorý chcem venovať príprave, napríklad od 1 do 3 minút, sú tu 4 a 6 minút alebo 7 a viac minút. Môžeme ísť napríklad, dáme, že rozvoj reči a môžeme si vybrať napríklad hru Letím do vesmíru. Tuto hore vidíte v červeným reč. Táto hra primárne môže rozvíjať reč. Tu je názov hry. Tieto nožničky znamenajú, že príprava bude tejto hry len 1 minútu, čiže vy ako rodič budete pripravať túto hru len 1 minútu. Vaše dieťa sa bude približný čas od tých 10 až 20 minút hrať s touto hrou. To je presne to, čo sme my testovali a zlepší sa mu koordinácia ruka a oko, čiže tento panáčik zobrazuje to, že sa bude rozvíjať táto zručnosť. Tu je potom jednoduchý popis a čo znamenajú tieto písmená V a K. Je to vlastne akroným z VARKu, čiže je to VRK, niektoré hry sú presne podľa VARK, ako tu. Tu môžeme si pozrieť, že V je vizuál, A je zvukový, R je písanie, čítanie a K je kinestetik ako pohybový, je to od anglického slova a zobrazuje to učebné štýly. Napríklad naša dcéra sa učí najlepšie s tým, že počúva, čiže cez zvuk, čiže ja budem vyberať aktivity, ktoré sú zamerané hlavne na zvuk, čiže budem vyberať aktivity, v ktorých sa nachádza Ačko, čiže napríklad nehovorím, že letím do vesmíru, nebudem s ňou riešiť, lebo napríklad môže sa už potom časom ukázať, že sa môže rozvíjať aj cez vizuál, čiže môže to byť kombinácia, preto tých písmen je tu niekedy viacej. Čiže zvolím si letím do vesmíru, čiže je to aktivita, ktorá rozvíja aj reč, ale primárne rozvíja týchto 5 oblastí, pretože každá hra rozvíja viac oblastí. Vytvorili sme tie hry, aby boli komplexné, aby to bolo
úderné, aby ste nemuseli hrať niekoľko hier a rozvíjať napríklad jednu hru a jednu zručnosť. Čiže vždy každá hra rozvíja viacej zručnosti. Čiže táto hra rozvíja reč, logické myslenie, jemnú motoriku, farby aj fantáziu a kreativitu. Čiže máte tu video, ktoré momentálne spustím. Je tu presne návod, ako to hrať, čo na to potrebujete, čiže tu máte, ako som spomínal, bude to trvať 1 minútu, vaše dieťa sa bude 10 až 20 minút s tým hrať, zlepší si koordináciu rúk, oko, čo na to potrebujete to vytlačiť, zalaminovať, my to laminujeme, pretože to má dlhšiu životnosť, nemusíte to niekoľkokrát vytláčať alebo zase tvoriť, čiže zase šetríte čas a niektoré hry sa dajú kombinovať, čiže môžete jednu hru skombinovať s druhou. Potrebujete to samozrejme vystrihnúť, potrebujete tam na tú raketu urobiť dieru, čiže potrebujete dierovač a potrebujete fixku, aby dieťa mohlo s fixkou potom ďalej pokračovať. Máte tu potom, kliknite sem, každé jedno video má inštrukcie, čiže toto je video, ktoré má jasné inštrukcie, ako túto hru využiť, ako z nej využiť absolútne maximum, aby to dieťa malo z toho úplný efekt. Každá hra, čiže je rozdelená podľa veku, čiže každé toto video je inakšie a to, čo zvládne napríklad 5-6 ročné dieťa, je ďaleko viac ako to, čo zvládne 2 až 3 ročné dieťa, čiže je tam aj táto obťažnosť spomenutá a zahrnutá, čiže nie každé dieťa tú hru bude hrať tým istým spôsobom a každé dieťa bude tú hru hrať rôzne a bude sa rôzne vyvíjať. Samozrejme sú tu aj 3 najčastejšie chyby, ktoré sa pri týchto hrách objavujú, ktoré robia aj rodičia a vy si ich môžete prečítať a nemusíte ich robiť a zase bude tá hra oveľa viacej efektívnejšia. Môžete nám tu napísať aj komentár, ako sa vám hra páčila, takisto mne sa táto napríklad hra veľmi páčila, môžem označiť, že áno, veľmi sa mi páčila a keď ju chcem stiahnuť, páčila sa mi, kliknem na toto zelené tlačítko, to je, že stiahnuť aktivitu a už sa mi zobrazí, letím do vesmíru a môžem to strihať a jednoducho toto vystrihnete do 1 minúty a môžete to okamžite doma používať. Čiže toto boli aktivity, čiže ešte raz vyhľadať aktivitu, nájdete tu všetky aktivity podľa veku dieťa, podľa druhu aktivity a takisto si môžete vybrať čas, ktorý chcete venovať príprave. A je tu takisto sekcia objav talent, takisto sú to testy, ktoré si môžete vybrať podľa veku dieťaťa, čiže môžeme zvoliť napríklad 3. vek, vyberieme si 9 skrytých inteligencií, každé dieťa má svoju inteligenciu, svoje nadanie, v ktorom má takú ako keby najlepšiu zručnosť a vyniká v nej, takisto aj ja, takisto aj vy, každý človek na svete má túto zručnosť, čiže napríklad niekto môže byť jazykovo zdatný, ďalší môže byť veľmi dobrý v logicko-matematickej inteligencii, napríklad moja manželka je veľmi dobré vo vizuálno-priestorovej, alebo napríklad niekto môže byť v pohybovej, čiže tu si viete spraviť test, ktorý trvá 3 až 5 minút, záleží ako rýchlo čítate a zistíte, že či má dieťa nadanie na učenie sa napríklad pohybom, alebo prakticky mohol by sa živiť v budúcnosti pohybom. Test typu rodiča, zistíte, aký ste rodič, či ste rodič nejaký taký prísny, alebo ste benevolentnejší, alebo ste helikopterový rodič, čiže viete si tam všetko otestovať a prispôsobiť aj to učenie práve vášmu dieťaťu. Ako som povedal, VARK test je test, ktorý učí, ako sa najrýchlejšie, najefektívnejšie vaše dieťa učí. Je to jednoduchý test, trvá 5 až 9 minút a vy už viete na celý život, že moje dieťa napríklad je zvukové, čiže celý život bude učiť cez zvuk. A takisto je tu test zručnosti. Napríklad môžem si vybrať napríklad jemnú motoriku, urobím si test zručnosti, napríklad tej jemnej motoriky a budem vedieť, na akej úrovni sa moje dieťa nachádza, čiže klikol som na ňo, zobrazí sa mi tu takýto jednoduchý formulár, má to 12 otázok a budem presne vedieť, ako moje dieťa na akej úrovni sa nachádza. Tu sú potom odporúčanie, že ako ďalej rozvíjať a precvičovať jemnú motoriku a tu si viete potom podľa počtu bodov spočítať, napríklad keď dosiahnete od 30 do 20 bodov, tak viete, že vaše dieťa má dobre rozvinutú jemnú motoriku na svoj vek a môžete sa napríklad pustiť do nejakých iných zručností, ale napríklad keď má vidieť, že 10 bodov, vaše dieťa má
ako výrazné problémy s jemnou motorikou, čiže začnete si vyberať hry a aktivity na jemnú motoriku a tým pádom sa viete pekne hravo, bez stresu a úplne prirodzené s dieťaťom zlepšiť v jemnej motorike a takisto potom môžete vyberať napríklad, že vyhľadáte si aktivitu, viem, že moje dieťa má 3 roky, potrebujem sa zdokonaliť v jemnej motorike a viem, zároveň som si spravil tiež, že moje dieťa je zvukové, čiže môžem, áno, je tu rozvíja táto hra jemnú motoriku, áno, je to Ačko, viem, že zvuk je pre ňu dobrý, čiže môžem vybrať napríklad hru Roztajentujú si čiary alebo aktivitu lov mrkvy v záhrade, môžeme sa preskrolovať nižšie, napríklad môžeme vybrať aj tvárovú, puzzlemániu napríklad, čiže viem si to pekne kreovať. A ešte sa vrátim na začiatok, na domov. Je tu 7-dňová výzva na rozvoj reči, čiže ak chcete rozprávať vaše dieťa, môžete sa zapojiť do tejto 7-dňovej výzvy a už môžete začať rozvíjať vaše dieťa v oblasti reči. Tým pádom toto video je na konci, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa dopozerali až sem nakoniec. Stačí teraz jednoducho sa prekliknúť na www.spookit.com a môžete si túto našu Spookit Akadémiu na rozvoj reči vyskúšať na 5 dní úplne zdarma. Stačí sa zaregistrovať a prekliknúť sa a môžete začať i hneď. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa v Spookit Akadémii.